Dobrý deň, dobrý deň. Chlapci a devčatá, poviem vám pravdu, úplne iné replaye mali byť zverejnené a mám celkom problém prehrať jeden úplne úžasný replay. Takže ja ho len spomeniem na konci tohto videa, pretože ten mal byť uverejnený už v nedeľu a nejde mi nejakým spôsobom prehrať. Dokonca som si vypol maxovaný FPS-iek, nepoužíval som žiadne mody, nič nefungovalo, oprava integrity hry, nefungovalo to. Nainštaloval som ModStation, nešlo to, Asline nešlo to. Tak som odinštaloval Asline a nechal tam ModStation. Šialené veci. Bohužiaľ ten replay není schopný proste prehrať, neviem kde je nikde poškodenie, asi sú brové prolevy. Alebo sa niečo udialo v tej hre a ten Wargaming zase raz niečomu nefunguje. Nebolo by to prvýkrát, veľmi ma to mrzí, pretože ten replay bol fakt ultimátny, to trošku zrýchlim. Takže tento replay tiež mal byť zverejnený, len teda akože tento ide podľa plánu, len bohužiaľ ten jeden, ktorý mal byť, sa mi nepodarilo nejakým spôsobom nahrať, pretože bolo to s lietadlovkou a ako náhle lietadlovka vyletela prvýkrát s bitevníkmi, to sú tie lietadielka s tými raketkami, urobila si svoje 3 dropy a vracala sa naspäť, tak v tom momente sa zasekla bohužiaľ kamera na pozícii lietadlovej lode, nejakým spôsobom nešlo odlogovať, absolútne. To znamená, že nedalo sa proste ani voľný pohľad nešiel, nič nešlo. A ostala tam tá kamera, jediné čo nabiehalo na pravej strane boli akože úspechy, čo všetko potriafal v tej chvíli. Takže nič iné, bohužiaľ. A tým pádom to by bol ťažký replay, keby ste sa pozerali na palubu lietadlovej lode a napravo pozerali, ako nabiehajú výpisy. Takže to je úplne špatné. Ale musím ho spomenúť určite na konci tohto videa, pretože ten výsledok je absolútne úžasný. A veľmi ma mrzí, že bohužiaľ z tohto replay nie, pretože to bol šialený matchmaking, dve lietadlovky na každý tým a to, čo tam dokázal porobiť, však povieme si na konci. Takže to je jedna vec. Druhá vec, ešte kým sa nám tu sláva rozstrelila, tak druhá vec je tá, že chcel som urobiť aj komentované replay tých 11-kových lietadlových lodí. Oni tam sice zverejnené sú, ale zverejnené sú len preto, lebo to je vystreamte zo streamu. A ja som práve nechcel, aby bolo na tom United States zasa tá debata o mojom psovi. Tým, že v podstate sa o tom bavím teraz už 2 týždne, niekto sa na to furt spýta. Tak sme to akorát rozobrali, Leninek mi vtedy nahral, tak bohužiaľ som to tam Leninkovi vysvetlil torturu. A chcel som radšej dávať komentár k lietadlovke samotnej, nie Grafanovi. Tak som myslel, že to nakomentujem, len stiahnem replay. Zasa bohužiaľ, neviem akým spôsobom je to možné, ale z test serveru normálne nejde prehrať replay, aj napriek tomu, že opúšťam test serveráckym klientom, takže neviem. Bohužiaľ, takže tým pádom som tie lietadlovky len vystrihol zo streamu. Tak akože mohlo to byť inak nakomentované, tak je to len taký akože záznam z hrania. Aby ste videli, toto je krásna rána. Slava! Takže toľko na úvod, dobre? Toľko na úvod, nech sa rozumieme trošku. No a je tu medzi tým zhasla tyčinka. Tak, tyčinka opravená. Poďme sa venovať tejto sláve. Aby sme to mali vybavené. Ja si tomto odklikol raidík, tak. No, o slave, neviem, či ešte niekto potrebuje niečo extra počuť. Viete o tom, že to je najpresnejšia bitevka v hre. Kvôli tomu má len 406 mm kaliber, aby to nebolo zase úplne OP. A jej paluba a celý ten jej čumačik je tak mekulinký, že fakt slava je doslova sniper. Toto je určené na obstreľovanie proste na 20 km. Úplne ideálne. Takže už tam niekto píše, že Beamer je FK. Jako. No, ono bohužiaľ, oni to tí ľudia nechápu. Ona tá sláva, ona má strašne veľkú nevýhodu v tom, že ako náhle sláva púšne dopredu, a to už teraz je hodne vpredu, keďže od nej je bitevka 12 km, tu by rozhodne byť nemal. Vidíte, čo dostal na prdel. Vidíte počet HPčiek a ako fakt tá sláva trpí. Ona tá sláva je tak strašne meko pancerovaná, aj ten čumák, ja tuším 25 je len čumák. To znamená, toto je úplne, toto není proste Kremlin.
ona ako kompenzáciu práve toho, práve kompenzačku toho, že to není Kremlin, dostala práve tie šialené super presné diela, vidíte koľko granátov reálne z 9 dopadli na palubu enematské lode. A samozrejme na 20 km je to úplná bomba, ako fakt tie granáty letia vo väčšine prípadov totálne zlepené, takže je to proste šupa. Tých 406 mm bohužiaľ vás limituje v tom, že neprestrelíte úplne všetko, čo by ste prestreliť chceli. Tým pádom musíte sa spoľahnúť na broadside-ové jazdenie tých lodí alebo prípadne prepnúť hečka, pokiaľ je to vyuhľované, pretože bohužiaľ 406 mm nemá ani silu, ani prieraz na to, aby niektoré proste pancele prestrelilo. Toto není ani Yamato, ani Shikishima. Takže treba s tým vedieť hrať tak nejak, akože fakt doslova, že zakempenie, je to pravda. Je to pravda, že toto je tak určené. Ja som prepol filmovú hudbu, akože, ježiš, nie, odejde do prístup, aj tak by to nešlo vlastne v replay, počkaj, dáme normálne nové, vlastne, ak je prepnutá, pretože strašne divné zvuky. Jako on síce vystrelí, ale je to tak divne to bolo znieť a vidím, jak mi tam behá ten Bart pri nahrávaní, tak je celé zle. Musím sa vrátiť k môjmu nastaveniu, pretože tak toto funguje. Toto sú, vidíš, toto je tá krása, jak ti? Ty si proste počkáš, až ti lodička otočí pekne broadside, pozri sa, bum bum bum. Granátiky letia. No. Jebie, 8. 8 granátov z 9. Chápeš? To ti proste, a to si zober, že to máš de facto, skoro každý výstrel máš takúto presnosť, to je neskutočné. Hovorím, bohužiaľ, ty musíš tejto lodi hľadať broadside. Ako, tuto na slave fakt, pokiaľ streláš APčka, tak na slave šialeným spôsobom záleží na tom, či vieš mieriť a či vieš kam a do čoho strieľaš. Tedy ťa tá slava dokáže odmeniť. Pokiaľ, samozrejme, budeš používať hečka, tak ti to môže byť jedno, pretože hečko. Je to inak celkom, neviem, či som mal nejakú takú hru, už ma to párkrát napadlo, že zo slavou v podstate len hečkovať. Ona síce nemá hečka typu Conqueror a Thunderer, že by tie hečka spôsobovali masívny damage nejakým extrémnym požiarom, ale, a to je to veľké ale, tie hečka tým, že pravidelne dopadnú na palubu a dopadne fakt väčšina granátov na tú palubu, tak tam je tá šanca na požiar obrovsky znásobená práve tým, že väčšina granátov pokiaľ trafí cieľ, tak samozrejme tým pádom logicky, to, tá percentuálna šanca toho požiaru tam proste je akože takto zvýšená, nepriamo úmerne. Takže my sa teraz trošku zrýchlime, pretože tu sme enemákov vybúchali. Bol slušne nacúvaný, počkaj, to máme hindiaľska. To sme zabudli, že on tam bude hindiaľsek v strede mapy. A, došiel Minotaurik, no výborne. Takže, dá sa aj hečkovať. Dokonca, bol hindiaľsek citadelka, krásne. Niekto ho doklepol. Dá sa aj hečkovať so slavou, úplne kľudne. Doslova, to je taká loď, čo si to niekedy fakt reálne pýta. Tam máme Smolenska, ktorý nám úplne úspešne cúva. No jo, no. Neviem, či Smolensk tuší, čo po ňom strieľa, ale myslím, že cúva pekne. Je to tam. Vražeský krysir uničtožen. Do toho Minotaurik. Nabijeme, stihneme, neviem. O, ale Minotaurik ide. Hovorím, obrovská výhoda slávy, pokiaľ doslova sú enemacké lode, ktoré za vás tankujú, alebo vaše vlastné, ktoré za vás potankujú, alebo aspoň na svete enemákov, pozri sa, 32.900 do Minotaura, zrazu niekto doklepol, ale to je proste výhoda slávy, vy potrebujete spot na enemákoch a potrebujete si nájsť dobrú pozíciu. V tej chvíli budete mať výbornú hru, ako vážne. To vo väčšine prípadov, pokiaľ tieto dve veličiny proste v tej hre fungujú, tak vám to absolútne stačí, pretože vtedy doslova si akože aj zahráte, aj máte z toho hodne dobrý pocit. Sláva je bohužiaľ za výskumáky, pozri sa, Montanka, Citadelen ďalšia, vybavené hotové, spojenec doma, 177 a to sme sa ani veľmi nenarobili. To máme v podstate polovicu hry len, hej. Takže ako dôkaz. Aký ešte niekto chce.
Sláva je aktuálne za výskumáky. Je taká vždy otázka, aj v čete to vždy býva, že mám výskumné body, mám si zobrať Slavu alebo Ohio, tak väčšina ľudí automaticky povie Ohio, pretože Ohio je v tomto akože univerzálnejšie. A o dosť. Ohio má jednak silnejšie dela, to je prvá vec, že Ohio má fakt tie dela, akože, ktoré aj penetrujú niečo viac. Ako Slava, predsa len to Ohio má 457, pokiaľ sa nemýlim. Takže tam je obrovský rozdiel a hlavne Ohio má sekundárky, ako americká bitevka, americké sekundárky teda už fakt niečo robia. Teraz tie nemecké samozrejme so Schlieffenom takisto, ale akože tie americké boli vždy výborné. Jednak Ohio má extrémne rýchly heal, alebo respektíve opravy, takže Ohio fakt aj vydrží. Takže Ohio je fakt taká univerzálnejšia, lepšia bitevka na výber ako Slava, to je pravda, že pokiaľ teda máš len bohužiaľ na jednu loď, tak Ohio je lepšia voľba v tomto prípade. Na druhej strane, ako to, čo dokáže tá Slava robiť práve akože v tých momentoch, kde si nahnevaný, že ťa vytrolia tvoje delá, alebo síce pekne nameríš, ale nedopadne to tam správne a všetky tieto tie momenty, keď to poznáš ako bitevkár, tak so Slavou sa ti to nestáva. Pokiaľ ale kámo, loď broadside máš nabité, máš voľný výhľad, není o čom. To stačí len stlačiť myš. Hovorím, bohužiaľ, nevýhoda je v tom, nemôžeš ísť dopredu a la Kremlin. Toto není Kremlin, toto si treba proste hneď z fleku uvedomiť. Jak s týmto pôjdeš dopredu raz, tak si skončil. Tá loď nemá šancu proste prežiť automaticky. Toto proste neprežije push normálny. To ideme jedna versus jedna v podstate na Montanu, lebo ten salem nám je broadside, takže tam fakt není problém. Keby ale v tomto prípade ten Salem nabehol na Čemak a Montana po nás fakt akože išla, tak tá Slava nevydrží. To je ako realita. Chvala Bohu, tam je ešte Zao, je tam Harugumo, ale tá Harugumo nemá HPčka. No ale je tam Zao, takže je to dobré, poď sa ako otočil Salem, pekne broce, tam sa vystrčil Čumačik dopredu. Je to tam vidno, ako je krásne von vystrčený. Salemák. Toto bolo, bohužiaľ, ale Wargaming zameranie, to neriešiť, to sa stane pri každej lodi. Ale to ako jeden výstrel, že nám Wargaming povie, že OK, toto ste asi nezamerali túto lodičku, tak to není úplne tak, ako by to malo byť. Vidíš, spotík 13-2, Montana nás nevidí, Salem, a ide dopredu, tak. Salem? Bude Salem? Včera som dal Salema, trikrát a neúspešne. To nebolo dobre včera. Dobre, Salem je deť. To bolo úplne vidno, jak vyšiel, že ako to je 0 bodov. Čau. To je ako. Vražeský krejser uničtožený. No chance, ako. Inak 244, keby náhodou niekto chcel napravo hore počítať, ja tam mám samozrejme hodený ten Badobest, mone. Badobest? Pedobest? Ja neviem teraz. Či je Pedo, Bado? No to je jedno. No. Montanka, mierne. Teraz sa nám ešte do toho mierne natočí, mám dojem okolo skaly, že? No jasné, kámo. Ten si pre ňu došiel normálne. Tak 267, strašne jednoduché ranie, Stoslav. Hovorím, jak máš position, není o čem. 267, ideme naháňať Montanu. Ja bych to aj zrychlil normálne, lebo kým tá Montana pôjde okolo ostrova, tak a kým ju uvidíme, keďže medzi nami a Montanové ostrov také chvíľočko asi potrvá, ale Montanka to urobila luxusne. Montanka si proste povedala, že ako lepšie je vystreliť, keď nemám HPčka. Zlatý. No. Toto sme veľmi najkrajšie namerili, ale trafili sme aspoň za 6-7, takže fajn. Tak, zase sa krieme ostrovom, takže Montanič. Neuvidíme, tak poďme. Tentokrát to trochu zrýchlim, pretože fakt, kým to Montana bude, tak to bude 2 dny. Ideme naháňať Montaniča. No, dobre, Montana svieti, tak môžeme sa vrátiť na štandardnú rýchlosť. Tak Montanka pustila heal, takže pre nás výborné. Není najlepší výstrel, nevadí. Mohlo to byť krajšie, enemáci nám pomohli s tým, že sa povymieniali vzadu. Takže ešte máme priestor a čas na to, aby sme si ulovili Montanku. Máme na nej nádherný 19 000. A máme tu Klebra, ktorý na ňu nedostreli, a Zao, ktoré na konci mapy, lebo fajtilo na konci mapy, takže
tým pádom máme doslova, že free damáž a free farmu. Montanka je aktuálne akože otočená prdelou. Prepli sme konečne hečka. Dobrá voľba. Dobrá voľba, pane. To je dobré, to je dobré. Ako ne, že by ten výstav za 5-800 prednými dielami bolo málo, ale v princípe, ako pokiaľ chceš mať väčšiu istotu toho, že sa ti tie granáty nebudú rozbíjať ak prasa, tak to je práve to, čo som povedal, ako na tej sláve treba dať, pozri sa. Ako nejde o ten damage není úplne 5 granátov by APčka mi urobilo určite väčší damage ako 5x hečko, ale práve to, že trafí 5 hečkových granátov, hodí jej tam ten oheň, tak pri utekajúcej lodi na prdel. Je to dobrá voľba, je to fakt dobrá voľba. Pardon, vzhľadom fakt na tú presnosť tých granátov a tých diel, tak... That's the way. Pozri sa, 6. Chápeš? To... Pižlame už síce za menej, ale pravidelne. Hej? Jako... Toto bohužiaľ ešte nedostala oheň. Ja si myslím, že už na ďalšiu salvo, keď tam tá hečka ostanú, už ohník bude. Samozrejme, a plus sme ešte úplne nedoklepli, takže doslova chalan to dohiloval asi. Ešte kúšťok. Takže máme 289. No, je tam ten oheň, čo som povedal, pozri sa. 3000 damage ale s ohňom. Predtým bol uhasený, medzi tým už prešlo nejakých x desiatok sekúnd, takže ako teoreticky toto perma ohník nebude. Každopádne ale svieti. Čož je dobré pre nás. Keďže ho je, samozrejme, ako náhle horíte, tak máte vyšší spot. Takže ho vidíme. Montanka úspešne horí 298, 299, 299, 800 a 300. Máme doma 300. A kto dá viac? Zau sa to pokúsilo vyžerať. Pekne. A Montanka dohrla. No tak nakoniec. Pekne, takto jednoducho. Úplne. Jakože spokojno. Tak akože na pohodičku, vieš, čo si robil, hral som Slavu, easy, 305, čo, akože dobre bolo, pojazdil som si, titadelky som im nabúchal, taká fajná hra, 3000 base expo, čisté desiatky, není o čo, musím pochváliť, fakt výborné. Úplne jednoduchá hra, doslova to vyzerá, že 300 000 s prstom ryti, no povedzte, že ne, úplne v pohode, no normálne, tak jednoducho zahraná hra, že normálne, tak elegantne, na pohodičku, kľud, žiadny stres, žiadne. Ako fakt musím povedať, že tentokrát tá hra vyšla neskutočne dobre, lebo nemusel sa nikam tlačiť, nemusel sa nikam naháňať, furt tam mal spod, všetky jeho lode boli okolo neho, on bol za nimi ako bitevka, tam čo bolo okolo neho, aj Zao, aj dedečko, obidvaja prežili, aj nás potili, takže ty kokos, akože toto bolo úplne ideálne. 3000 base expo, krásna odmena, 3000 base expo má dneska na konci hry je už normálne rarita, takže pekné, pekné, gratulka. Na montane je dokopy 139 000 len na tej samotnej montane, neuveriteľné. No a zarobené niečo do plusu, takže ja musím povedať, že úplná šupa. A ja teda viem, že toto je aktuálne na montanu videjko, ale chcem vám sem ukázať to, čo som spomínal. Ja ešte Godi nám ešte poslal kapitána, pardon, tak ešte kapitána z Kuznecovho musím ukázať. On to má postavené takto, to znamená, že toto je prioritný cieľ, toto je varovanie pred psychozy palbou. Rýchlejšie otáčenie veží, no to veľmi na zrovna Rusoch netreba, lebo Rusi majú rýchle otáčenie veží, ale to je v pohode. Toto je zrýchlenie plavby, pokiaľ si nespotnutý, vyššia torpedová obšívka, ťažšie AP granáty, to znamená, máme vyšší spot, Adrenalin Rush, toto je jeden hill navyše a toto je spot, no lol. No pekne. Ja by som tieto dva dvojbodové skilly dal do prdele a hodil tam normálne radšej ohne, ale áno, no, tak akože... Zaujímavý build, to sa ešte musíme k tomu vrátiť. No dobre, ja som povedal toto a ešte vám som slúbil, že si pripomeniem jednu hru, ktorú bohužiaľ som strašne chcel akože uverejniť, ale ten replay nešiel a veľmi by som rád akože toto zverejnil aspoň týmto spôsobom. Chlapce, devčata, Ujo Aldev 4 mi poslal replay s Rujom. Rujo je 6-ková lietadlová loď, so 6-kou lietadlovkou dal 212 000 a 7 kg
a mal by tam byť vidno to skore. Bol prvý v tabulke, 2800 Base Expo, ale čo je najpodstatnejšie, Matchmaking mali dve lietadlovky, bolo to čisté šestky a boli dve lietadlové lode nad tým. Ja viem, že je to možno prasárna, akože dve lietadlovky nad tým, ale prvé sú na druhej strane Bayerny, až potom lietadlovka. To takisto, ten výsledok je tak úžasný proste, tak famózny. Bohužiaľ, nejde mi rovno po prvom výlete, ako po prvom, ako vyletel von, nešlo to proste, zasekla sa kamera a nejde to žiadnym iným spôsobom prehrať. Neviem, či to je proste poškodený súbor, neviem, čo tomu je, ale veľmi som chcel na toto urobiť replay. Nejde mi to nejakým spôsobom ďalej pokračovať po prvom nálete, ktorý spraví. Ja veľmi ma mrzelo tým, že by som to nekomentoval, takže akože, ale to je, pane, ďakujem moc za replay, ako fakt strašná veľká, akože vďaka toto som si tak strašne chcel pozrieť a hlavne to urobiť ten replay. Jak som videl, keď to došlo, len ty kokos, 212, 6 kvalita lietadlovka, 7 kg, ty krávo, tak to bola hra. Videl som Base Experience, tak to musela byť paradička, no takže. Veľmi ma to mrzí, že bohužiaľ toto nebude okomentovať, ale len takto spomenuté, že gratulka, pane, klobúk dole. Samozrejme, tu sa musíme obrázkom vrátiť ku Goodymu, ja to musím bohužiaľ vždy vyčerniť obrazovku, lebo medzi tým mám, to je jedno. teda, čo sa staráte? Dobre, nič. Godimu a jeho sláve, samozrejme, keďže je to sláva, tak sláva aj Altovi a Godimu. Každopádne, Ujo Godi, ako fakt strašne dobre zahrané. Dobre, tak jednoducho, kámo, to je proste vždy, keď vidíš takýto replay, tak máš normálne z toho chutiť zapnúť tú hru a normálne si povedať, aj pohode, tu si zoberiem tú slávu a teraz akože idem si aj zasnajpiť a to je v pohode. A potom ideš kamo do tej hry a tvoj tým mŕtvi za 4 minúty a úplne si nešťastný, že to píči a nemôžem nič spraviť. Že tak som si chcel zahrať, je tu každý dáva 300 tisíc a ja nesom schopný dať 150, lebo môj tým je zomre hneď, alebo aj nemáte zomre hneď. No takže, ako treba mať trošku šťastia aj v tom, aj v tom. No to nič. Godi, ďakujem strašne krásne za replay. Alta pozdravím na ďalko, keď to uvidí, alebo niekto z jeho kamaráta, alebo niekto toho pozná, že ho pozdravím, sorry, ten replay mal byť, ale technické príčiny ala Wargaming nefungujú. Gratulka k sláve, vám ďakujem za pozeranie, počujeme sa večer na streame Rose a toľko, that's all. Tak zatím, pa.